Aha, ak ste si to dávali, Milan Bartos je jeden z mála, teda ak nie jediný, ale jediný nie, lebo o jednom ešte viem, ale ten pes slovenský plantážnik. Áno, slovenský plantážnik v Karibiku, ale to už nechám na vás. Tam pestujete strom, ktorý sa volá... Moringa. Ktorý sa volá Moringa. Moringa karibská. Stará dobrá Moringa. Na čo to využívajú sa listy teda väčšinou? Moringa karibská a zbierame listy, ktoré tam na mieste sušíme, meleme na prach a ten prach posielame z Karibiku, z ostrova Sveta Lucia posielame do Európy. Santa Lucia. A v Európe ho spracovávame a robíme z neho výživové doplnky. Ja, tak, no to sme, to je kombinácia prachu z moringy, ktorá má všetky vitamíny, okrem... Preukázateľne máme analýzy hodná pre človeka. Dobro. Okrem borovičky. Ale máme aj celú sériu kozmetiky s moringou, ako exotiku, dokonca čokoládu. Krásne zelenú moringovú. Hej, áno. Z moringy. Viete, toto je, že fajn, lebo keď to robíte, tak pravdepodobne vhodné reakcie určite sú. Ale ľudia by chceli vedieť, ako je možné, čo treba urobiť, aby Slovák sa stal plantážnikom v Karibiku. Ako to objaví, ako na to príde. Čo to je? Ako k tomu došlo? Tak, ako sme sa dostali na Svetu Luciu, to bol tiež kuriózny krok. Manželka hľadala dovolenku na Barbados a dostala tri ponuky, zobrala tú, ktorá teda bola na Svetej Lucii, len sme si to neuvedomili. A tam si išli na dovolenku, či kúpiť plantáže? To bola normálna nejaké dovolenka. Tam nám no, taký... normálna, no. Normálne, taký... to ide na Širavu niekto na ostrov Svetej Lucie, to je normálne. A to ešte chcel ísť na Barbados. Strašne veľa Slovákov tam chodí. No a tam taký cestovkár, ten nám o tom začal rozprávať, aj nám to doniesol. Aj som to zobral a hovorím ešte, že ja som nikde bol náchylný na nejaké ginka a výživové doplnky, ale keď som to začal brať, po takom mesiaci to bolo evidentné. Ale mňa zaujíma skôr, že čo, že prišli ste na dovolenku a odišli ste s tým, že tam vlastníte plantáž? Ale že tak odišli sme s tým, že sme si donesli tie vzorky. A potom ste sa vrátili a kúpili plantáž? A začali sme to brať. A potom sme sa vrátili, že teda ideme s tým cestovkárom nejaký deal urobiť, že teda on to tam produkoval a chcel, že s nami, aby sme mu tu robili v Európe nejaký sale. No lenže my sme veľmi rýchlo pochopili, že on ani poriadny strom nemá, že to robí úplne na kolene. Tak sme sa rozhodli, že do toho ideme, tak sme hľadali polia, sadili sme plantáže, hľadali, nachádzali, dohadovali sa s tými miestnymi, čo je veľmi ťažké. Až nakoniec teda máme funkčné plantáže, zaviedli sme výrobu, čo tiež nebolo jednoduché, sušičky a mlyn na tú moringu. To všetko je tam? To všetko tam funguje. A ako často tam chodievate? Asi zhruba 5-krát do roka to vychádza. Kadiaľ sa cestuje vlastne? Dnes letí manželka Viedeň. A je preto si taký veselý. Áno. Ja. Jaj. Takže ja bývam vo Viedni, ale z Bratislavy to je to isté, takže Viedeň, Londýn, tam sa prespí jednu noc a zajtra o 10. letí Londýn, Santa Lucia. To je super. No, a keď tam 8 hodín. Chodívať je tam na ako dlho? Na akého? Rôzne, tak aj mesiac sme tam bývali, ale čím ďalej, tým menej ma to baví. No to som chcel, že či vám to ešte nejde na nervy. No, ne, musíte si dať jednu moringu. Stačí 2-3 prášky a už je to. No však vidíte, ide manželka bezo mňa, s kamarátkou. Nekúpite plantáž? Tiež je asi veselá. No, tak asi áno. No. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Milan Bartos je slovenský plantážnik.